Keďže som celý rok poslúchala, dostala som nového pomocníka, šíjací stroj Brother CS 7205, ktorý dostal pracovný názov Hugo. Neviem, či to aj vy robíte, ale ja dávam veciam mena. Takže máme taký bližší vzťah k sebe. Keďže som doteraz šila iba na strojoch, ktoré sú staršie ako ja, všetko v tomto malom prenosnom stroji je pre mňa úplná novinka. Poďme rovno na to. Ako prvá vec, čo ma nesmierne potešila, je automatické navliekanie nite. A ideme sa hneď pozrieť, ako to funguje. Prvá vec je orezávanie nite a nemusím hľadať všade orezávače a nožnice. Ďalšie dve veci, ktoré som doteraz nerobila, pretože mi prišli neskutočne komplikované a ani som sa to nikdy nenaučila, robila som to radšej ručne, je navliekanie spodnej nite. Môžete odpojiť pedál a ten šiaci stroj šije sám. Geniálne. Poďme sa na to pozrieť. Ďalšia vec, o ktorej som nevedela, že je dôležitá na takomto šiacom stroji, je odnímateľné rameno. Toto si môžete vymeniť za trošku väčšiu časť, alebo to dáte úplne preč, a aby sa vám teda jednoduchšie obšívali rukavy, nohavice a podobne. Wow! Jednokroková gombíková dierka. 9. Na gombíkovú dierku. Tuto sa dá gombík a podľa toho stroj sám vyhodnotí, aká tá dierka má byť veľká, takže žiadne meranie gombíkov a podobne. Dáte si gombík a ono si to všetko pekne vyšie a vy si môžete zdať kávu. Počasťou tohto šiaceho stroja boli aj ďalšie petky. A potom je to ešte napríklad aj dvojihla, takáto chodiaca, ktorú som ešte nepoužila, ale videla som, že je to veľmi veľký pomocník. Môžem spraviť ďalšie video, kde budem testovať aj tieto petky. Ak máte s týmto šiacim strojom skúsenosti a chcete na ňom šíli, budem veľmi rada, ak mi do komentára napíšete vašu skúsenosť, či už je dobrá alebo zlá. Ja verím, že vás táto recenzia potešila a pomôže vám pri výbere šiaceho stroja.